Ahojky, moje meno je Kubajs a ja vás vítam u ďalšieho videa na hru Minecraft. A my sa znovu vidíme na serveri Minecraft, proste ten, na ktorom mi dali minule ban. A ban sa mi zrušil skorej, lebo môj kamarát pozná admina. Takže môžeme konečne v kľude natáčať. A ja som rozmýšľal, že konečne pôjdeme na nejakú cestu. Takže my si zoberieme nejaké jedlo. Bambor. Napríklad, tak, neviem, čo mi to robí toto. Vypiecť. Kura si necháme. Ani tieto veci nám netreba. Tam. Nejaké bloky si tu necháme, uhlie nám netreba. Toto nám netreba. To nám netreba. Tak, a ja vám ukážem, čo sa tu od minula zmenilo. Tuto ste videli, nevideli ste. Niekto píše na Facebooku, na mobil. No a ja som tu pridal tieto tekvice. A toto neviem, že či ste videli. Tuto pestujem kokoubín. Čiže kakao. A počuť tu stále niekde zombíkov. Zombiase. Ešte som chcel vypáliť rieďok. A už viem, čo sme chceli. My sme si chceli musíme si postavať ohradu. A na výpravu som chcel ísť preto, lebo som si chcel zohnať nejaké slepice. Alebo jedno čo. Stále ich nevidí. A teraz už nie. Tak my počkáme na dovtedy, dokiaľ vlastne vyjde slnko. A poznáme tu niekoho? Nepoznáme. Lebo to budeme robiť v inom dieli. Zoberieme si ešte toto. A urobíme si kbelík. A nůžky. Ja som chcel kliknúť na toto. Mám nejaké problémy s frapsom, pretože sa mi stále zapína, vypína. Ježiš, pomoc! Ne! Nezabíjaj ma! Áno. Au, dosť. Ham. Lebo 3G, čo ešte ste ho nevideli v žiadnom videu, ale chcel by som s ním niečo natočiť. On tu mal domy a vlastne toto všetko predal za ani neviem za koľko, za veľa money. A predal to nejakému bláznovi, čo si to tu poupravoval. A vždycky mu, neviem odkiaľ, popadajú zombíci. A vždycky ma tu chcú olízať. A zase. Nie. Dobre.
Prostě já jsem doufám, že neviděli. A já si tady musím... Waaaaaa, běhám po věcičky, moje věcičky. Moje zlaté věcičky. Ano, a já ho nevidím. No. Takže oblečko. No, on mi zničil helmu. Tak, toto by ma fakt naštvalo, keby mi zničil tyto dve veci. A tohle, tak, brambůrky, jídlo pečen. A brat mi hovoril, že s jedovatým zemiakom sa dá ochočiť zombík. Neviem, čo je na tom pravdy, poprípadne mi komentáre. Ale to ma fakt štve, lebo to musím stále zapínať a vypínať. Zapínať a vypínať. A ja som mal pôvodne hrať s kamarátom, lenže kamarát nemôže. A ja sa ospravedlňujem, že už nebolo dlhšie žiadne video. Už by to nemalo byť také hrozné, lebo mal by som natáčať už normálne každý deň, tak ako každý iný youtuber. Ako každý iný. No. A s tou nepravidelnou sériou Fail Game budeme pokračovať a to video vyjde pravdepodobne zajtra. Pravdepodobne, nič nesľubujem. A ako už vidíte, mám tu celkom veľa vecí, aj kamoš mi dal kaktusáka. Tu mám už 3 kýble. Zaujímavé, to je veľmi zaujímavé. No a ja som vám ešte chcel ukázať jednu vec. Lebo ja mám ešte jednu farmu na Wii. A tuto si ten kamoš, ktorým som mal natáčať už dávnejšie, ten Trigger, slávny, si tu postavil farmu a spawnery má XP farmu a spawnery má presne tu, áno, teraz ste to mohli vidieť aj tu. A toto ma štve najviac. Lebo ako náhle sa oni spavnú, tak vyletia sem, títo, čo sú takto vzadu. Vyletia sem a oni odtiaľ padajú. Tam. Aj títo zombíci. A napríklad tento. A si tu vždycky zbieram iba takto vecičky, dokiaľ neuhoria, alebo som neskúšal. Áno, a tam to už vidíte, nemám tam síce ešte resku, ale je to stále dobré. Je to farba na Wii. Znova neviem, ako dlho som nenatáčal, lebo zase sa mi nahrávanie vyplo. Ale to je v pohode, takže my sa pozrieme, koľko mám peňazí. Áno, máme 34 833,13 dolov. To sú ako eurá. Áno.
Ak ste to nevideli, tak toto je tá farma, kde pestujem víc. On nechce sa mi robiť pistóny na automatickú. A jedem, takže my sa vydáme na dlhé putovanie tým smerom. Takže ja počkám, dokiaľ sa mi vypne nahrávanie a dojdeme, ak niekde dojde, tak sa proste vidíme tam. No. To bude menší strih. Ovca! Tak ju uholíme. A ja sa vám ospravedlňujem, že som hneď na začiatku nepovedal jednu celkom dôležitú vec. Včera, čo vy budete vidieť asi pred 2 dňami, som si speňažil videá pomocou služby AdSense. Myslím, že sa to tak hovorí.